Môj dnešný host začínal v živote od znova, a to doslova a do písmena. Vo veku 22 rokov sa mu stala auto nehoda a vyzeralo to, že ani neprežije. Ako mi hovoril, keď sme sa stretli, tak tam na tej druhej strane mu ostalo trochu zima, tak sa radšej vrátil späť. Ja verím, že si dnešný rozhovor užijete, pretože môj host je aj vtipný a neuveriteľne dobrý motivačný rečník. A tým môjim hostom dnes je Tomáš Masaryk. Tomáš, vítaj. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie a myslím, že už si povedala všetko a Aha. už môžeme aj skončiť. Ja, tak. <laughs> to. toľko, toľko chváli naraz na úvod ešte, takže. Áno. Uh, vieš čo, tak ja ťa nepoznám dlho, nemám o tebe naštudované úplne všetko, ale zo pár vecí som si všimla na jednej konferencii, kde sme sa stretli a bol si tak neuveriteľný a dokázal si tak zaujať uh, tam stovky tých divakov, že som si povedala, že si aj výbor Typ do relácie môjho typu, pretože my sa tu často bavíme o témach, keď, keď ľudia musia začínať od znova. A ty si vlastne o tom svojom životnom príbehu napísal aj knižku, ktorú tu máš so sebou. Ale než sa dostaneme k tej knihe a to, čo ťa k tomu vlastne viedlo. Ja by som sa ťa chcela spýtať, lebo si naozaj že veselý, pohodový, usmiatý, ale chcela by som sa vrátiť do toho dňa, kedy sa ti stala tá nehoda, bolo to krátko po promocii. Odkiaľ si šiel, kam si šiel, e, rozmýšľal si niekedy, že prečo sa ti to takto práve stalo? No dobrá otázočka hneď na úvod, aby sme obsvetlili situáciu. Ja som vlastne bol od malička, špo, môj jediný taký fenomén, do mňa v živote bol šport. Mm -hmm. Ja som chcel byť profesionálny futbalista, keď ti to akože zhrniem, čo bolo pred nehodou a všetko k tomu aj smerovalo. Hral som 3 roky do Rastneckú lígu, 2 roky v Trnave, potom rok tu na Bratislave, kde som študoval v fakultu telesnej výchovy. Už tedy sa o mňa zaujímali akože nejakí tí zahraniční, čo boli manažeri, podobne, že je to ich práca. No a tento entuziasmus, jak si správne povedala, mi trval iba 2 týždne po promociách. Ja som ho 22 rokov, Skončil som vysokú školu a už som si, ak si pamätám, tu na naša námestí som išiel s diplomom, hovorím tak, teraz je konečne už ten čas, že už budem mať iba ten futbal a nič viac, to čo som vždy chcel. No a ne, hovorím, dva týždne potom sa mi to stalo posledné ráno, ja to volám tak, posledné ráno, čo som sa postavil na svoje nohy. Mm -hmm. Lebo ja som išiel vlastne ráno na futbalový tréning, poviem dopredu, nemal som bezpečnostný pás a tam boli také vyjazdené kole boli na tej ceste a ja viem, že keď som predbiehal auto, tak som dostal na ľavé zadné koleso defekt a jak som sa chcel zaradiť naspäť, tak že vraj som trafil to auto, čo som predbiehal, to moje auto vyletelo z cesty, že 7 krát sa otočilo a to už je len z rozprávania, mňa našli 40 metrov od auta, iba v kaluži krvi chrčať, a zaujímavé je, že som nevyletel ani predným sklom, ani dverami, ale tým bočným okienkom. Takže mm -hmm. som vyletel ako jogín. No, jogu som predtým nerobil, potom som mal... Prepočuť, <laughs> po... si to predstavovala, akože... Tak som sa tam skladala, Ja, ja som si to tiež viacejkrát predstavoval, ale ne, už som to neskúšal teraz. Mm -hmm. Potom som mal také zaujímavé poznatky, tam boli, že tenisky som mal v aute, vizute. A potom som čítal článok, že 99 je exitus. Takže aspoň vidíš do inkazí štatistiku. Mm. <laughs> volant bol do pravého úhla. Čiže som... ty si šoferoval bos. Si... Čiže nie, teba nie, to vyzulo. Mňa to vyzulo. Teba to vyzulo. Mňa to vyzulo, normálne, že zostali tam. Potom volant bol do pravého úhle, tak som sa snažil asi bojovať mm. do posledy. A potom už ten stav bol, už viem len z rozprávania, že som mal rastolku hlavu, oči mi 4 dní po nehode, vlastne až som otvoril, lebo boli opuchnuté. To so práve ako som mal 4 mesiace krvavé celé, to sa báli, či uvidím. Mm -hmm. To si teraz robím srandu, že vidím za roh. <laughs> Zuby som mal, 18 zubov porobených, mm -hmm. takže to dorobili celku dobre. Potom... Už vaš... máš pekný naozaj, to sa im podarilo. <laughs> Čaká, keď mi vypadnú. <laughs> <laughs> sa kýve už niekto? <laughs> to je nalepené. Potom, po, potom dolu, keď som išiel, tak s touto rukou niž, tu som mal potrané celé, plúcami nefungovali. No a prečo som vlastne základná vec na, vo na vozíku? Ja ho volám, že najlepší kamarád lebo bez neho sa nepohne. Vieš, mm -hmm. že keď začne mu nadávať, dostaneš defekta, jak sa povie, letal z Batmane. Tak, tak tu na, jak je hore, hneď šiestý hrudný stavec, tak ten som mal vlastne rozdrvený a úlomky boli zapichnuté v mieche. Na nejakých 90 bola poškodená. Mm -hmm. Ten deň ma operovali tu na 4,5 hodiny. A to ešte hovorili rodičom, že ešte není všetko výraté, lebo je to dosť kritický stav. No a ja som bol tri týždne v kóme. Mm -hmm. No a počas tej kómy, to je prečo mi potom až tak odstupom času dochádzalo, že možno mať tu nejaký mesič odovzdávať uh, o tom podvedomí a o tom sebavedomí a podobne, lebo napríklad mňa prevážali z jednej nemocnice do druhej a keď ma prevezi, tak plúca myšli išli na 20%, aby 100%, aby kyslí fungoval. Na no rodičom volali večer o 6, že mm. buď sa do rána chytím, alebo nie. A to je ten poznatok, jak si hovorila na začiatku, že si z toho robím teraz rádu, že som bol na tom druhom svete, že tam bola zima, tak som sa vrátil. A ráno, keď som sa prebral, tak ja som mal vlastne prístroj zavedený, s touto rukou som ne, nehybal vôbec. A že vraj som komunikoval tak, že mi dali takú cedulku mm -hmm. a že som ťukal na, na, tom keb, nejaké písmenka, keď som niečo chcel urgentne alebo niečo tak. No a po tejto noci, že tam bola ráno nastúpená vizita a že som im vyťukal po 4 hodine z toho vydedukovali, že z jednotky zachránili s mi život. Mm -hmm. A ja o tom ale neviem. Ja si to vôbec nepamätám, lebo to bol počas toho, keď som bol v kóme. Takže je to taký paradox, že je to telo, aj keď my ho neovládame, ale ono bojuje za nás. Mm -hmm. že tak je mega dôležité to podvedome, že ak sa každý so sebou rozpráva, si to štelovať správnym smerom, že bez toho, že ja by som niečo chcel, že fakt to možno zamakalo a potom je taký paradox toho všetkého, že mi povedali, kebyže nešportujem, tak 3-4 hodiny a je hneď po mne. No. Mm -hmm. no, takže som sa smial, že 22 rokov som sa naháňal, jem počká zajíci. Áno, po ihrisku. Po ihrisku aj mimo ihriska, lebo som na fakulte mal všetky športy, aby som prežil jeden let z auta. Hej, to znie, <laughs> znie to... Ale... Ironicky, ale je to pravda. No. Ano. V podstate, a môžem povedať aj teraz, je to 21 rokov, keby nebolo toho športu, tak ja si myslím, že ani nesom tam, kde som, lebo jednoducho to telo skorej sa vie dostať tak do kopy, keď je predtým zvyknuté v takej kondícii. Ja že keby, má pamäť. Narob... Áno, to že telo. keby že nerobím nič, lebo ja som za tie 3 týždne schudol 20 kg, ja som predtým tuk nemal, takže som mal koľko 59 kg a bol som iba ako kož, kostra obťahnutá kožou. Mm -hmm. Ja som ležal takto, prebral som sa ľavú ruku 10 sekúnd, padla mi a ja som ani hlavu nedvihol, ani pravú ruku nič. Takže to, jak som predtým 3-4 krát denne športoval, teda vtedy som mal pohyb tak, že každé dve hodiny ma prišli pretočiť, mm -hmm. aby som nemal preležaniny. No, poumývať, najesť a to bolo všetko. No. Mm -hmm. Čo ti v tom období vlastne bežalo hlavou, keď si takto mal si priateľku? A... No ešte keď sa k tomu vrátim, že čo mi išlo hlavou, mne, dali, mne dávali morfín od bolesti, že to už je tá posledná štácia, lebo že by som to neprežil, tú bolesť. No mne bolo, to je vlastne halucinogén a mne bolo všetko jedno. Aha. Lebo že vraj som sa prebral a to tak potom mi prišlo taký film z toho, keby by sa mi objavil. A sestričke som, že som bol keby v detskom tábore a sestričke som sa pýtal, prečo som pripútaný, že čo som urobil. Uh -huh. A ona, že vy ste celý akože ochrnutý. Že som sa na ňu pozeral a začal smiať, takže nič som nevedel. Uh -huh. Znoho nohou mi cvičili, ako futbalista zvyknutý, svalnaté a to si videlo len kosť o škretu takú dobitú, tak som sa smeril, čo to je za paličku, že to je vaša noha, takže ja som absolútne nevedel, čo sa deje. Aha, čiže ty si bol v podstate tak mierne mimo. A dokedy tak to, to trvalo? To oni už to... potom, keď som sa prebral, že som začali nejakú dá, už to uberali. Mm -hmm. Lebo tam potom nastal ten paradox, 5 dní som bol prebratý, a previezli do Národného rehabilitačného centra v Kováčovej, v stave Ležmo, mm -hmm. a tam prišiel za mnou, teda volal ten manažér, len ja som rozprávať ešte nevedel, tak sestričke vyrozprával, že som mal nachystaný kontrakt do druhej francúzskej ligy. Mm -hmm. vtedy. to Lille sa ten klub volal, oni hrali potom prvú a že ma poletíme do Paríža, že ma zavezie 200 km autom a 3 roky ma tam nechá. Mm -hmm. Takže to mi povedali, keď som bol 5 dní prebratý, takže už ani morfín nezaberal, už ti to začalo sa objasňovať ano. a v podstate tie prvé myšlienky boli jednoznačne, a ja o tom nemám problém rozprávať, že prečo som to prežil, mm -hmm. lebo kebyže to neprežijem, nej som ani prvý, ani posledný, Máme to na dennej báze. Teoreticky, aby som sa osobne vôbec netrápil. Ja si to nepamätám. To je pravda. keď človek zomrie, pri auto no nehode. Takže to je pravda. A potom ti už začneš tak bojovať, nielen fyzicky, ale hlavne tú hlavu mm -hmm. sa snažiť zlomiť, že miliónkrát sa spýtaš, prečo sa ti to stalo. Milión, jednakrát mm -hmm. musíš nájsť nejakú odpoveď. Bude lepšie, musíš zamakať, povede to a podobne. Vyčítal si si, že si sa nepripútal? že si vlastne obchádzal pravidlá. Ako by si spoza volantu ukázala prepáč? Prepáč? Toto je medzinárodné posunkové gesto prepáč. Naučme sa ho a poďme sa opäť rešpektovať za volantom. Poistenie automat rešpektuje všetkých vodičov. Ani nie, že vyčíta, len to bol taký boj sám so sebou. Lebo mhm. vlastne, ak som bol zvyknutý sportovať všetko, tak to mi chýbalo a nevedel som, akou formou sa dostať a akou formou budovať. Ale žiadne plány som nemal, lebo jednoducho to z dňa na deň som sa snažil z minuty na minútu snažiť nejak začať rozhýbavať. Ja som napríklad túto ruku držal si iba takú kosť. Mm -hmm. a Títo prsty som až tak prehovoril a tento jeden mi nešiel. Tak som rozmýšľal, čo som s nikedy si robil, tak som ho začal do nosa. Ako, to pochytalo všetko. A -a. Že také zákony prežitia, mm -hmm. že som si tak chcel bojovať s tým, že, že sa to akože polepší. Môžem. Ale nevyčítal si si, že povedzme, že napríklad keby som bol býval priputaný, tak sa mi to možno takto nestalo. Ne, ani si týmto smerom nerozmýšľal. Možno, možno tam boli také sám... myšlienky, určite si myslím, len to si nejaké externé pometanie, mm -hmm. viem, že som sa spýtal, sa, prečo som prežila, prečo sa to stalo mne. Mm -hmm. a, ale toto, som nejak, toto by som ani nejak tam neriešil vtedy. Hm, to nemyslím, že ani nie. Aj. A ty si ale teda v podstate sa dokázal dostať do takého stavu a, a v akom ťa môžeme vnímať dnes si motivačný rečník chodíš, ľuďom vysvetluješ uči... Už si robíš ráno zase a nechodíme ja sa, ja, Prepač. <laughs> chodíš medzi ľudí na aute <laughs> no. <laughs> Áno, Vozíš sa medzi ľudí no, tak. aby si im povedal, že čo vlastne o čo im ide. Oni majú tak. aj ruky aj nohy a častokrát si stiažujú ale ja by som sa aj takto ešte opýtala že keď sa človeku takéto niečo stane tak dôležitá je aj tá finančná stránka, lebo ono vlastne, ty si v podstate... Čo, ty vlastne bol nejak poistený? Mal si nejakú životnú havarínu poistku? Alebo ako to funguje po tejto stránke? Lebo... No keď už sme u toho, tak za prvé ten futbalový manažér prišiel, nič. Ano. To som povedal, že maximálne nech si ma záväzu a môžem robiť kužel. E, po Potom poistku, čo som mal, tak ja som bol taký zodpovedný obrazne povedané pred nehodou, že som mal doma v šuflíku nepodpísanú, takže som nedostal nič. Mm -hmm. A jediné, čo extra som mal šťastie v tomto nešťastí, boli moji blízky, to boli moji rodičia. Ano. A tí mi vlastne pomohli so všetkým, lebo ja si myslím, že keby nebolo ich vtedy, bo ja som iba ležal, ani rozpracoval, nevedel nič, tak uh, není som ani tu teraz. No a vlastne ja som mal, pol roka som bol na Kovače a jak som došiel domov, tak som bol Ďalšie tri mesiace doma v jednej izbe, než sa to dolu prerobilo všetko bez bariérov, mm -hmm. ale po finančnej stránke som nedostal, nemal som nič. Takže vlastne rodičia zapracovali. Za oni a oni mi v tomto pomohli. No, Dobre, no uh, ja by som sa ťa takto opýtala vlastne na... To sa tak hovorí, že keď človek spadne z konia, mal by na neho čím skôr vyliesť, uh, aby vlastne v ňom neostal zakotvený nejaký ten strach. A mal by to kvázi rozjazdiť. Ty uh, si, si kedy prvýkrát sadol za volant a aké to boli pocity? Kedy si vlastne mohol už uh, takto fungovať? Že ako dlho celý ten proces vôbec trval, aby z uh, s tebou bol tento človek, akého vidíme dnes? A ktorý. Uh... No, je to dlhodobý proces. Uh -huh. Toto krét, vieš, že ty sa bavíš o perióde 21 rokov. Uh -huh. uh, v podstate, aké by to boli 2-3 týždne, ale to je strašne dlhý proces. Ale čo sa týka tohto šoférovania, tak pre mňa to je jak ďalšie nohy. Ano. Lebo ja vlastne nemôžem ísť nikde sám. Tu na Slovensku to nie ešte zariadené, že ideš vlakom, ideš autobusom. Všetko si musíš volať, objednávať dopredu a podobne. No a špeciálne, keď napríklad poviem takú príhodu, e, ty ideš po chodníku, máš takýto patník, vieš čo je, mm. tak ho prejdeš. Ano. No ale idem ja sám tak ho vyfotím a idem naspäť. mm -hmm. že, čo urobíme, ja to nepreskočím. Takže ono... Alebo sa musíš spoliehať, že niekto ide okolo niekto a ide a pomôže. okolo a te vyklopí. <laughs> <Čo>? <laughs> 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 tak aj to no, a, sa ti už stalo? A, a to, to, ale ne, že, ako, že by nás chvál. jasné, akože, že nie nás chvál pre Boha. Ale náchodníku oni nie ešte zatiaľ. No. Mm -hmm. ako, <laughs> že boli príhody šeliaké s tým. To, mm -hmm. patrí k tomu, no to sa človek učí. No a čo sa týka šoférovania, tak ja som nejaké Prvé auto mal nejaké 4 roky po nehode. Uh -huh. ale, ale nemal som z toho nejaké výčitky, keď som si sadol za ten volant, lebo to je úplne odlišné a mne sa ani to nejak nevynudilo, lebo jak som spomínal na začiatku, ja si to nepamätal. To Takže je vlastne dobré, že si to nepamätáš. Na jednu stranu možno, možno ani, ale ani časom mi nejak neprišlo, iba mi prišlo také, taký výkrik hlasný a to bolo všetko, ale potom nič. Hej. Takže ja som po 4 rokoch už nezačal šoferovať. Uh -huh. A asi si sa to musel učiť, lebo teda ovládaš to celé rukami. Ono tam je, prvé toho... auto som mal manuálne vlastne mm -hmm. a tam bolo tak, že taký kruh na volante bol plín, mm -hmm. pod tým bola brzda a taký senzor bol na rýchlostnej páke. Keď som tam dal palest, to bolo, keby sa stlačila spojka vlastne, a tým si človek preházoval a jazdil. Ale výhodnejšie, ak teraz, že mám už automat, Hej. tak ja mám iba takú páčku, že vlastne to je, keď človek otvára dvere tak pridáva plyn, to vidí manuálne a od seba, keď vyťaň, tak zabrzí. To je, to je jak PlayStation. Hej. <laughs> Aha, keď takto jazdíš teraz, akože v dnešných časoch, ako, ako vnímaš vlastne ľudí, lebo v poslednej dobe aspoň mne, mne sa to tak zdá, že sa veľmi zvýšila tá agresivita na tých cestách, že ľudia sú ako keby chceli možno, že dobehnúť tie, tie dva roky korony, že boli doma. Mám taký pocit, že ako by sa to ešte zrychlilo. Viesím to bude. On, ono išla cena nafty a benzínu hore, tak oni chcú byť všade skorej. Aha, že rýchlejšie, Aby že ušetri. menej. Aha, tak to je celkom typné. Tak to som <laughs> takto na tým neuvažovala. ušetrili, Ale mega s tebou súhlasím. Ja som na fakt o tej, čo som po nehode a no keď som tom možno ne presne, ale okolo možno 700-800 tisíc kilometrov, takže mm -hmm. ja som to pojazdil aj v Európe, aj tu na, ale máš pravdu, že teraz ja vidím taký pocit, že tí ľudia sú viac tak agresívni, nervózni za tým volantom a čo ja veľmi, čo ma to teda naučilo, tak strašne tak predvídať, mm -hmm. keď vidíš tých myšičkárov a podobne vlastne, tam si myslí, aký je kráľ, ale príde prvý semafor a stojí vedľa teba. Vieš, to... a môžeš mu zakývať. No, môžeš mu zakývať, no, alebo niekto akože, ťa ide predbiehať, vytlačať a na semafore kúka, akože dopredu, že ťa nepozná. Ale hovorím, že ma to naučilo tak, že skôr aj predvídať a byť taký opatrnejší, mm. lebo môže, veľa však preto sa aj toľko nešťastí stáva každý deň, že ľudia sú akože, neopatrní a idú bez toho, ale... Toto môže byť spôsobené aj tým, že tou koronou a potom možno aj tými cenami, že sú sa no. <laughs> to s, s cenami skôr beriem ako vtip, ale mne, mne to skôr tak prípada, že tí ľudia akoby chceli stále niečo dobehnúť, že, že dva roky im akoby zastal čas a, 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 že sa ponáhľajú. Ja ich teda takto ospravedlňujem, sa snažím ich v hlave ospravedlniť. Ja by som to ani lebo v podstate sme sa o tom bavili, že oni sa niekde ponáhľajú mm -hmm. a ty pôjdeš kľudne, ja pôjdem a dojdeme do tej cieľovej destinácie úplne rovnako. Áno. Takže to tam není význam, lebo keď máš zápchu na diálnici, tak čo chceš robiť? Hej. Nesi sa nitka, vieš, že to... A častokrát, keby nepradbiehali, tak sa vyhnú aj také nehode, no, no, ako no, sa no, vlastne... Tak... Ale vnímam aj to aj ja tak, vieš, mm -hmm. že akože aj tí... kedy si to bolo, tak ľudia boli takí viac k sebe aj ľudskejší, by som povedala. no, no to je možno tá doba možno tá izolácia, čo bola dva roky, ten online svet, že viac informácií, životné tempo sa zrýchlilo, tak všetci sú všetko Hej. A ty hovoríš že vlastne, že online svet a tak ďalej, ale ty v princípe si aj veľmi úspešný po pracovnej stránke a to sa nie až tak často vidie, lebo ľudia, ktorí skončia, povedzme, že na invalidnom vozíku, alebo sú skrátka nejakým spôsobom handicapovaní, sa dosť často nejak ťažšie zamestnajú, alebo si nájdu prácu, alebo podnikanie. Ale ty si vlastne zábojoval aj s týmto, čo je na tebe úplne že úžasné. A pochvál sa, čo všetko robíš. A mne, mne sa aj veľmi páčila tá, tá storka, že ako si ty vlastne k tej robote prišiel. K tejto práci, no ja by som to nepovedal tým štýlom, že ľudia po úraze majú problém. Mm -hmm. Vieš, že preto, lebo Sama si povedala, že ja fungujem normálne ano. a pritom každý môže tak fungovať. Ja, ne ja nežijem nejaký extra výnimočný život. Ja mám jednoduché pravidlá v živote, ktoré mi fungujú a ktorými idem. Najprv človek musí odbúrať ten strach pri a seba, akého je. A nebá sa ísť medzi ľudia aj na tom vozíku, pri najhoršom, čo sa stane. Buď ma niekto preskočí, alebo požduchne, vieš, alebo ťa obíde, alebo niečo tak, ale ano. musíš odbúrať strach. Ale ja sa e, z mojej teraz v okolí, alebo keď som aj začínal, stretávam tak, že keď takto človek príde aj s handicapom a začne sa normálne s ľuďmi rozprávať, tak tí ľudia ho príjmú. To není, že by ho nejako odstrkovali. Len záleží od neho, aby šiel ten prejav. Takže každý možno aj takýto handicapovaný, čo sme, tak každý má tu možnosť a ja poznám aj normálnych tiež, čo chodia medzi ľudí. No a mne to prišlo tak, že ja som chcel byť, jak som začal športovať, po tej nehode 4 roky, tenis na vozíku, tak som si myslel, že budem profesionálny tenista. Áno. No len z toho vytriezveš veľmi rýchlo, keď náklad na turné máš 1000 eur, a si mega dobrá a vyhráš 700, tak si stále v mínuse, vieš. <laughs> Takže to som pochopil, že to tak nebude jednoduché. Invalidný dôchodok, sme sa o tom bavili, ja som financie nejak nemal. To, ja to mám také prirovnanie, to čo som aj spomínal, že je to jak z toho na Slovensku invalidný dôchodok kúpiš psovi na dva týždne granule a druhé dva týždne si hladná a ty aj pes. Uh -huh. No takže som musel s týmto sa nejak tak obzerať. Je to vtipné je to vlastne je to smutné, reálita, ale, teda, ale to je, tak akože, toto je. Ale v podstate aj my, keď sa ešte tak trošku odbočím, že my aj ľúto tých uh, starších ľudí, ktorí preklopili sa cez tú generáciu, čo bola, lebo niekto 50 rokov pracoval vo fabrike Tvrdý život, dostane dôchodok 300 eur, tak to je na výsmech. Ale akože bohužiaľ, to sú pravidlá. No ale keď toto odbočím, tak ja som vlastne sa obzeral po nejakej práci, čo by bola tak vlastne prispôsobená ku mne, lebo Viete, že ja keby som bol elektrikár, tak všetci majú kahánky na stoloch, lebo nás trúbne Ale počas tejto krízy energetické možno ich budú mať aj tak. No. Áno, že by si im prišlo už potom len sfúkovať tie sviečky. Ja, Hovoria mi, mi zapalovať, vieš. <laughs> hovorím, no toto nebola práca pre mňa. No a potom sa mi dostalo tak, eh, jak sa povie, keď má človek otvorené oči, taká možnosť eh, ísť pracovať že pre jednu firmu na zahraničný obchod po anglicky som nevedel a boli to vlastne obchod s komoditami v oceliárskom priemysle. Ano. Boli to ferozliatiny a kovy, čo je vlastne súrovina na výrobu ocele. Tie som pozeral, ak ty, absolútne som nevedel, čo to je. <laughs> no a tak som povedal, že prečo nie, lebo tam ti stačí fakt bol internet, telefón, notebook a tvoja šikovnosť komunikácií. No len eh, moja angličtina bola na bode mrazu, tak som sa učil za pochodu. Ja hmm. som nemal žiadne učiteľa nič ja som sa na predneho do veľa neučil no a ja keď som chcel po anglicky niečo povedať, že vetu si mala takto mm -hmm. tak som aj 5-6 krát o, o sa, ale do, dopracoval som sa k tomu a postupom času som si aj. si to písal a si to vlastne čítal tým ľuďom? Ale nie, čo? nie, ja som tak hovorím, ja som vyprával, aj keď som s chybami, oni ma poopravovali, ale docelili sme to plus potom Google Translator som si mm -hmm. maily písal a tak no a po roku a pol som vlastne ale zistil že to je slovenská firma, ktorá nerešpektovala určité pravidlá v tom obchode, mm -hmm. ak by mali fungovať a bolo tie obchody niektoré pod mojim menom, tak som hovoril, že toto to asi nebude pre mňa. Tak som sa rozhodol, že s tým skončím. Akože. No a poslal som mailom, zo súkromnú mailu, tým zahraničným firmám, že ďakujem za spoluprácu, nechcel som z toho odísť ano. za ten rok a pol, akože že nevedeli. No a mne prišlo, mne prišlo nejakých 5 ponúk na sprostredkovateľskú činnosť v mm -hmm. tom obchode, lebo je to vlastne obchod na ano. Ako predaj. No a tam by sa akože dohovoril obchod, provízia, ten by sa zrealizoval a potom by sme išli ďalej. No a potom som zvažoval tieto veci, ak som ti vysvetloval, že čo je práca pre mňa, elektrika a nič a podobne. A hovorím, tu nás stále potrebuje to isté, je to len notebook, telefón a vlastne šikovnosť a internet. Tak som si vybral jednu firmu, no a to môj otec hovorí doteraz, že takú kuráž by nemal, lebo to som za ním došiel, že či ma zavezie na letisko. Mm -hmm že kam do Viedne a že kam ideš do Luxemburska mm -hmm. a že s kým sám a kedy ideš naspäť po obede. Takže ja som si s tou jednou firmou obchodnou dohovoril 3 hodiny stretnutie na, le na letisku. Mm -hmm. Hovorím, keď ste ísť do tohto zahraničného obchodu, tak im choď povedať, čo o tom obchode vieš, aby to nebolo, že ty sa budeš snažiť a on, oni ťa vlastne odignorujú alebo na to nemáš. Mm -hmm. Lebo ti vzniknú len dve možnosti. Buď mi povedali, ok, kamo, ty choď domov a ráno vždy čaká pani poštárku a poprvé pekný deň. Áno. Alebo poď s tým invalidným dôchodkom, áno, alebo poď, niečo vyskúšame, takže toto to, to som takými s takouto akože myšlenkou som tam išiel a po tých troch hodinách, keď sme sa dohovorili, tak mi povedali, že OK, poďme to skúsiť, no a ja to volám, keď nechodím teraz, ale že to bol môj najlepší krok v živote, lebo mm -hmm. s tou firmou spolupracujem doteraz už 12 rokov. Hej. Takže. Čiže ty si vlastne tak, ako niekto si odbehne na výberové konanie, že ja neviem, je z Malaciek a odbehne si do Brtisleimej na výberové konanie, ty si si odbehol do Luxemburska na no, Otočku. Tak. Mhm. Takže Výborne. to bolo týmto štýlom. No. A bol to zásad ďalší taký bod, ktorý ma jednoducho aj zaradil do života, do mhm. spoločnosti, že aj na vozíku sa dá fungovať, lebo ten obchod funguje po celom svete, tí ľudia ma akceptujú. A najdôležitejšia vec je, že kúpim tomu psovi tie aj na druhé dva týždňa a ešte ja si dám chleba s maslom. Áno. A nie len, že ty si dáš chleba s maslom, ale ty si vlastne 5 rokov po nehode spoznal ženu svojho života. <laughs> A keď to ženu... tak môžem nazvať, neviem. Ale teda manželku. Zatiaľ neutiekla. No? Zatiaľ neutiekla, takže... A ja neutečem. Ona hovorí vždycky, že teraz trúhaš, geroja, že ste boli to jednoduché. Keď ležíš, ti odveziem vozík a budeš tam, dokedy chcem. <síň> to je inak akože, tento to no, tak s ním sa nedá vážne nič. Ale to je v podstate dobré. Pretože a mne, a mne sa aj páčilo, keď si mi hovoril, že... A ako ste sa spoznali a máš teda aj, aj dve deti. a ja, keď nechcem vynášať z tvojho súkromia, lebo ja si ctím súkromie každého človeka, ale keď chceš, tak niečo pekné to povedz. Sú to moje dve deti, to sú takí moja, ich volá, že takí experti dvaja, ale je taký paradox na jednu stranu a na druhej strane je to dobré, že oni ma poznali už, keď som bol na vozíku. Ano. Takže to nebolo, že oni by videli, keď som bol zdravý a potom, čo sa mi stalo. No a oni vlastne so mnou vyrastajú v tom. A tie príhody niektoré ktoré to nevymyslíš, akože to je život. Tak ma, oni na vozíku po dome jazdia lepšie, ako ja. Mm -hmm. a najlepšie... Máš tých vozíkov viac? Ale... Áno, áno. Ja mám aj športový, aj doma ich mám viacej. Jeden mám, keď aj ja mám na nejaké cvičenia, čo mám, druhý mám, jeden mám v aute, druhý doma, čo jazdím a tak. Hej. Takže niekto si vyzova tenisky, niekto vozíky. <laughs> Hej. No a oni napríklad malá keď bola menšia a Cera, keď bola tak... Ona mala také dobré hlody vždycky a ja som sedel na sedačke, ona sa šmikovala pod dome, mi ukazovala a samozrejme mi zabudla vozík vo vedľajšej miestnosti, tak sa išla hrať. Tak jej potom hovorím, že nech mi ho privezie mm -hmm. a 5 minút ticho nič a potom si zober, že taký, to bolo už dávnejšie, no tak sa postaví pre teba taký štúpel s, s, normálne s vážnym hereckým ksichtom ti naloží, že počúvaj tato, ale ty keby si vedel, jak ja som fyzicky unavená, jak mňa bolia nohy, kde som všade dneska bola, čo som musela porobiť. Tak v živote ma nepošleš, aby som ti dovezla vozík, ale ty to nevieš, lebo ty furt sedíš. Aha. <laughs> a potom Hej. ešte tak vieš, že tak na ňu pozeráš, že OK, a ide do izby a ti po, pošomre po podnos a pre ten vozík si zájde sám. Mm -hmm. <laughs> Takže to že, sú, s nimi tak to. sú také Hej. príhody. Ne? Ale veľmi ma aj teší to, že obidvaja si vybrali šport mm -hmm za čo som aj rád, podľa mňa šport vychováva dosť človeka, je to môj taký osobný názor, ale vychováva to vlastne k disciplíne, k cieľavedomosti, k tvr takej tvrdohlavosti, vieš, že ten výsledok nepríde, že musíš akože trénovať a makať. A je to jednoducho také vlastnosti, ktoré vedia uľahčiť život, no a v podstate dcera hrá tenis, to čo mm -hmm. ja hrám teraz, a syn hrá futbal, to, čo som robil pred neho. To si vybrali sami. Takže, Hej, takže máš vlastne obidva tieto športy ako keby späť v živote, ale ty si úspešný aj čo, čo sa týka tenisu. A... No, teraz to tak aj nabralo vlastne. To, to je také gro tých inšpiratívnych mojich myšlenok, čo medzi ľudí vnášam. Hovorím, že všetko je možné, lebo ak som spomínal, ja som túto ruku mal iba takto kosť. Áno tak spôsob šívanú koz, nič viac a ja som nepohol s ňou vôbec. No, teraz a teda som... to šparal si sa v tom ano, nosi, ano. Hej. Teda... takto s pomocou tak, tej tak. dvojej ruky. Teraz som vlastne, ja hrám tenis pravou rukou, jak som to rozhýbal. Mm -hmm. A teraz za 15 rokov, čo to hrám, doma mám koľko, 170 pohárov, počkaj, teraz už to je aktuálne, musím povedať 190, ano. 190 pohárov a to vie, že to každý pohár ti nedajú za úsmev, takže to je veľa zápasov, turnajov, všetkého. No a paradox... Ale tak za tvoj by aj mohli dať, máš pekný úspev. <laughs> a teraz nastal taký paradox, že keď to vysvetlím, tenis na vozíku sú tri skupiny, muži, ženy a tí, čo majú ťažšie postihnutie. Mm -hmm. A ja som bol vždy na hrane do tých ťažšieho postihnutia. Aha, ty, a to si ako ľahko postihnutý? Sú takí, lebo to, čo hrajú, že ľahšie, tak tí chodia. Aha. Oni normálne chodia, on má nejakú stiahnutú šlachu na nohe alebo niečo tak. On príde po svojich, sadne si na vozíka a hrá. Aha. Čo, je, čo je mega, vlastne pri tenise veľký rozdiel diametrálny, lebo tí, čo sú vlastne zdraví, aj v tenise potrebuješ mať pohyb. No a tí, čo sú, majú to ľahšie postihnutie, tak na tom vozíku lietajú a podobne. Jasné. A, a teba dávali do tej kategórie, ja Čiže ešte aj tam si mal prekažku. Aj, aj, tam, no. A teraz v marci robili tak z Londýna, čo hovorili, také reklasifikovanie tých všetkých hráčov, čo boli vo svetovom rebríčku a tam ma predvolali aby som prinesol papiere, všetko, to som si akože tak podohadoval. No a v Turecku v Marci ma schválili do tej skupiny, kde som mal byť dávno. Áno, konečne. S mojim postihnutím. Od marca som bol 8 turnajov, to som bol trikrát v Turecku, dvakrát v Španielsku, v Izraeli som bol v Belgicku v Rakúsku. Ráta sa ti najlepších 7, no a teraz som 13. na svete vo dvojhre a 13. vo štvore. Takže ten vlastne tam, kde som mal byť už dávnejšie, tak až teraz, jak sa povie na sklonku kariéry, lebo som povedal v Marci, že keď ma schváľa, to budem rada, keď nie, takže už stačí. Mm -hmm. Takže teraz máme ešte ďalšie výzvy na stole, možno paraolimpiádu vyskúšať, byť top ten, možno nejaký Grand Slam. Tak Hej. To... Bože, tak ja sa veľmi teším, že mám možnosť s tebou vlastne viesť túto debatu, lebo... Uh, Vieš, keď si človek pozrie štatistiky, že ako to ľudia majú so zdravím na Slovensku, tak okolo 50 vlastne ľuďom začínajú všetky možné a nemožné choroby tu na Slovensku. Takže podľa mňa je naozaj veľmi dôležité, aby sa ten človek udržiaval a keď to môže vlastne fyzicky kondične zvládať človek, ktorý teda nechodí a sedí na voziku, tak. Myslím, že by sme mohli popchnúť aj tých ostatných. Presne aby... tak, možno vieš, že na Slovensku štatistika v 50 sa tí choroby ukazujú a ja ano. možno v 50-ke začnem lietať. Nevieš, to. A ty možno, že aj chodiť budeš. Keď, keď budem chodiť, ja dojdem. Nebojdeš. Vieš čo, akože určite, rada sa s tebou porozprávam ešte kedykoľvek, samozrejme, ale obidva ja vieme, že existuje taká, taký jeden človek na svete, ktorý Áno, mal to... úplne prerušenú miechu a sa rozhodol, že chodiť bude a chodí, aj keď to fyzicky vlastne nie je možné. Ono je to taký dôsledok aj toho, napríklad te, po tej mojej diagnoze, čo sa mi to stalo, mm. tak rodičom tvrdili, že budem iba ležať ano. a nebudem ani rozprávať. No a teraz sa to vyvinulo tak, že sú sa radi, keď... rečnením Práve ti den povedal, že, a že doma sú radi, keď ma vidia a som ticho. <laughs> ja vždy hovorím, že mňa ubrali z noha a dali do úst. Mm -hmm. Pritom hovorí, že, ako, že správne nebude artikulácia nič, takže Bovorím, je to máš a... ten prízvuk, tam ten svoj, ale ano. To s tým nemá nič spoločné. Ale môžeš mať napríklad 100 rovnakých diagnóz a každá sa ti úplne inak prejaví, vieš? To Záleží, ak je 8 miliard ľudí, 8 miliard rôznych DNA, tak aj pri týchto zraneniach aj pri týchto životných situáciách sa každý úplne inak. Že aj ako s tým ten človek chce narábať v tom svojom vnútri. Aj ako narábať, týto... aj, aj fyzicky vlastne, aké možnosti sú a podobne. Koľko náviac ľudí ti sedelo v publiku, keď si bol ako rečník, rečniť? No ja som vlastne bol v tom projekte s Peťom Krištofovičom, čo bol ten Power Days. Mm -hmm. To veľmi pekne gradovalo, lebo tu začínalo nejakých 300-500. A pred COVIDom v novembri bolo tu na Vantarene 2000 Prahe tisíc a v marci prišiel COVID. Takže publikum, čo som bol sám, hodinu a pol najviac bolo 2000 ľudí. Hej že si vlastne postavil 2000 ľudí naraz k potlesku. Tak, no, no. Oni asi chceli, nevideli ma dobre podia, tak chceli postať, keď vyzerá. Hej, že chceli sa pozrieť, že, že kto to tam rozpráva. Tak. Tomáš, veľmi dobre sa s tebou debatuje. Chcem sa s tebou rozprávať o knižke, ale uh, naši čitatelia a fanúšikovia teda podcastu Odznova mi poslali aj nejaké otázky na teba, tak aby, aby na to vyšlo miesto. Nie, že mi potom povedia, že na čo si sa na nás pýtala, keď ani si sa ho neopýtala. <laughs> Uh, takže uh, mám, tu, um, mám tu takúto otázku. Čo vie Tomáša najviac v bežnom živote položiť a ako z toho vyviazne? Položiť, akože čo, čo ma... Položiť, ako myslím, že ja neviem, ťa to nahnevá, alebo skrátka, ostaneš kvázi odpálený, že tak toto čo je. Keď akože, sa fyzicky unavíš, tak láhneš, to ťa položí. Ano? Hej. Ale myslím, viem, na čo to je mierené, mm -hmm. že také situácie, Hej. Uh, v podstate momentálne... Nebudem, Asi emočne, vieš. No, že nebudem hovoriť, ako, že mám to tak upratané, že som si zvykol na všetko, ale niekdy, niektoré situácie v živote... Mňa naučili tak, že ak sa nastavíš, tak funguješ. Ono je to pekná veta, ktorá sa dá filozoficky rozvíjať 3-4 hodiny, ale u mňa to je tým, že ak sa ráno naladím, tak v podstate, keď tí problémy počas dňa prídu, tak ich ľahšie riešim, keď som dobre naladený, jak zle. No to znamená, že napríklad vzniknú mi situácia, keď som bol na letisku, mňa vlastne presadajú na taký vozík a čo ma dajú potom s tým vozíkom, čo mám letenku, a teraz prišli a mali iba jednu stúpačku, akože na pravú nohu. Mm -hmm. To bolo v Izraeli, A ja hovorím, počúvaj, že aj na tú druhú nohu, že tu má si nechať v Izraeli, alebo tak. Ja. A, a on sa tak nám nejako ukáže. A ja že, hm? jaže, čaká, že tu je iba jedno, že ja viem. A ja, že jak mám teraz ísť, alebo že uvidíme. Tak išiel, vieš, keby som bol akože vytočený, tak tam budem rozkrikovať všetko. A išiel pilot, pilot išiel čo bol. Lebo mm -hmm. som videl podľa tých oných čo bol, a pýta sa mu, že ak sa máme... A že, Všetko je OK, ale potreboval by som potom zajtra, aby ste im poslali nohu naspäť. A mm -hmm. no, že prečo? No, hovorím, lebo ľavú nohu si nemám nikde dať a na jednej neviem ísť donuta. a vlastne to bolo to, že ja to riešim, tak to ano. dopadlo tak, že ja vlastne, ak sa hovorí tá lína, huba, hotové, nešťastí, tak som ukecal toho pilota na srandy tak, že on mi vlastne držal nohu vo vzduchu a tento ma viezol tam, kde som sedel. Mm -hmm. Takže v podstate aj tí takí honosnejší ľudia sú ľudskí, ono to iba niekedy tak vyzerá alebo som doletel do Madridu a tam mi 3,5 hodiny hľadali vozík na letisku. Tiež som bol vytočený z toho, lebo vidíš, ako okolo ľudia chodia, ty tam sedíš, ako pred teskom ešte klobúk mi chýbal a čakáš, či ti ho nájdú. Po 3,5 hodinách vidíš, že idú dvaja uspatí psi a tvoj vozík na páse. Takže tých situácií je strašne veľa, ja to riešim každý deň, ale čím viac takýchto situácií je, tak tým som si tak zvykol už na to. Takže ono vždycky sa snažím nájsť to riešenie vždycky, aha, tak aj zase mať ďalší oriešok, tak poďme, na však snáď sa to nejak porieši, ale snažím sa tu vždycky vykecať z toho. Áno, čiže pre teba nejaké, že dva roky v, home office, že zostaň doma počas korony je nič, lebo teba vlastne každú chvíľku niečo no takto mňa skúša. Mňa sa pýtali na ten COVID, vieš, ale ja som povedal, že dobre, ľudia mali obmedzené životné podmienky, nekoho to zasiahlo, ok, že každý zasa ten rozdiel bol diametrálny, ale v podstate, keď sa spýtali mňa, tak ja mm. hovorím, že ja som vlastne dva roky bojoval o to, aby som vedel na vozíku ísť na vzduch. Ano. Z tej pozície ležmu, takže pre mňa to není nejaké. Jasne. A sranda ešte poviem, že keď bol covid, tak prišli s mega novinkou home office. <laughs> Vieš. Hej. A v podstate to vlastne ja invalidný dôchodca hej, som 12 hej. rokov preskočil dobu, lebo ano. ja, som, ja robím z dobu. Takže, niekedy, niekedy vidíš, že nekedy, preskočíš, akože, čo oni volajú veľké know-how, preskočíš dobu a nevieš. Hey. No a uh, ďalšia otázka. Uh, či sa niečo výrazne zmenilo v tvojom vnútri, uh, napríklad v nejakom tom prístupe k maličkostiam a uh, kedy si na to prišiel? Tak na takúto kvázi, že vďačnosť. No to sa, to, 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 toto je možno základný bod, čo keď porovnám pred nehodou a po nehode, mne to ukázalo nenormálne vlastne takú hodnotu života. Mm -hmm čo je a jak si ten život vlastne užívať aj v takomto ano. stave. A vnútri mi to strašne zmenilo tým, že toto aj tým ľuďom vysvetľujem, že na, základ, na prvom mieste by mali mať sami seba. Ono to není egoizmus, lebo egoizmus je to, že tu je ego a izmus je, že si myslíte, že ste tu ale mať rád sám seba a prijať. Jak sa hovorí jedna pekná veta, že naučiť sa žiť sám so sebou a bude spokojný. Ano. A toto mňa naučilo mega. Toto je taký poznatok, že vlastne prijal som seba taký, aký som, aj keď sa kolečkujem, aj keď bolestím, aj keď mi vozík vyskočí, hoci čo. Ale snažím sa v tom fungovať a potom sú, jak sa hovorí, že ak vnútri, tak vonku, tak to vnútro si snažím sa vybudovať. A o to je ten život ľahší, aj ten názor na život je. Mm -hmm. Takže toto je veľmi dobrá otázka a toto mne ukázalo obzor normálne. A tam je aj pekný, pekne napísané, že tie maličkosti, to je vlastne život, to je jak mozaíka, aj koláž sa ti skladá z malých kúskov. Takže podstatné je, keď sa niekto spýta, že z čoho mám radosť, ja poviem, ja keď niekde idem dať si s niekým dobrú kávu, ja mám už z toho rozhovoru dobrý pocit, ja nemám nejaké zdušné zámky, nič. z takých maličkostí sa treba tešiť. Ano. Takže toto by som vysvetlil takto týmto, že ano. to bol taký. Zlý. A to bola aj veľmi pekná odpoveď. Ďakujeme a verím, že aj náš divák, diváčka si ju užili. Čo si pamätáš priamo z momentu, keď sa to stalo ale to už si to vlastne hovoril ale teda ešte je tu také doplnenie, že takéto vnútorné nejaké videnie v tom svojom vnútornom zráku, či sa ti teda myhali nejaké obrazy Keď som bol počas, tej, počas toho obdobia v Kome tak hovorili, že som prežila klinickú ano. smrť ale nemal som žiadny tunel, žiadne svetla, nič. Mm -hmm. Iba čo si mne sa tak vynorilo, že bolo také, ako takto malé svetielko, keď je. Mm -hmm. A to, to viem, že otočíš hlavu doprava a zažne sa ti miestnosť. Mm -hmm. To bolo akože celé. Ale ne, nebudem si tu klamať, že som videl Hej. polovníkov, tuneli vzadu a hovory. A hovorili takéto, ti, že vráca. Áno, áno. Takéto malé svetielko a keď sa zažne svetlo doprava. To je všetko, čo sa mi za tie tri týždne tak Hej. vynorilo najskôr. Uh, dobre, uh, no uh, máme tu tú knižku, aby sme sa k nej dostali. A veľmi dobrý názov má tá knižka. Volá sa, ano. že myslím, myslím, že si, si sadnem, sadneme. No. Tak to je. Ukáž na kameru, aby, aby ľudia videli. Jedno? To je, Aha, ta, Tam je tvoja kamera. <laughs> áno, áno. Uh, úžasný názov, lebo v podstate to je také by dva v jednom. Uh, kto to vymyslel? Ty alebo... Vlastne ja som to, tento projekt bol na základe takých indícií od ľudí, lebo ak ma veľa ľudí už videlo, poznalo, tak povedalo, kamera, ty by si mal napísať knižku, to by určite išlo, veľa ľuďom by to pomohlo, malo to takú odozvu dobrú, no a ano. to už som počúval dlhšie. Len potom sme sa stretli s Evo Bacigalovou mm -hmm. a mne rezonuje to, že ona vie veľmi dobre písať, že to, čo ja viem povedať, tak ona vedela napísať. Ano. No a ona povedala to, že poď teda, vyskúšame to, že, že prečo, že není to zlý projekt. Takže vzniklo to týmto štýlom a aj ten názov sme dedukovali, ale to bolo vlastne z jej hlavy, lebo ma akože pozná, že my sa aj veľa stretávame, lebo ona má tiež silné veci za sebou, ano. také, čo jej život naložil. A jednoducho sme vydedukovali, že toto bol taký správny názov, ktorý tam bol. Potom sme to, hovorím, bolo to takým štýlom, že ona si nahrávala na diktafón a písala, takže Ej. toto bol taký projekt. Áno, ja, že si išiel využiť takto, lebo vieš, že ty sa voláš Tomáš Masaryk, tak to je také... Slávne meno, no, meno no. že aj toto do toho zapojíš. ste vy nejaká rodina alebo niečo? Hovorili no. mi, že nejakého, hovorím, 650-ho, kolena, ho kolena. Kolena niečo tam, zo, zdra, Na, zo zdravého no, kolena. No, ná, Nádych tam je. Neviem, či nemala artritiu, či potrhané veci. No, že niečo tam je, ale hovorím, nezdedil som ani majetky, ani dlhy, ani nejaké vetvy tam, nič. A on, mal sa... aj, on mal ženu Garik, uh -huh. to je vlastne, aby to vedeli, že to preto mal Garik v srede mena, že to bola jeho žena. Uh -huh. A mal som také informácie, že bola buď z Francúzska, alebo z Ameriky, neviem, ano. ale poslal som inzerát, to je nič. Nič. <laughs> tak, ale potom teda si, si našiel, našiel svoju vlastnú ženu a... Tá a myslím, že vyzeráš taký spokojný, takže asi ste sa našli dobre. A ono sa vraví, že keď chce človek napísať knihu, alebo že kto, kto, je dobrý spisovateľ, že musí tú knihu vysedieť. Tak to u teba asi není problém? Hočne by povedať, keby povedal, že vystáť radu. Vieš? <laughs> <to> by som <laughs> nenapísal vôbec. A koľko ti, koľko ti to trvalo? Alebo musel si sa k tomu nejak nutiť? Alebo bola to pre teba radostná činnosť? No v podstate mi to, lebo Eva vždy sa vypytovala, ona to bolo takým štýlom a niektoré veci mi tak obsvetlila ešte mm -hmm. z toho detstva, keď sme sa tak aj podobne, ale nemal som, bol taký dobrý pocit som s tom, lebo to si všimla, že ja si rád porozprávam, ano. takže ja, ona prišla viem, že prvýkrát a mala, ten, čo to nahráva, ten diktafón a ona, že, reči, že, ja sa jej pýtam, že koľko tam máš, že 3 hodiny a že aby ti baterky vydržali. <laughs> sa smiala, ale aj hey. tak sme to vypleskali. Tak <laughs> <Hey>. <laughs> Takže hovorím, mal som toho taký dobrý pocit mm -hmm. a hlavne aj potom ten tým, lebo vieš sama, že vidieť knihu není iba, že spisovateľ napíše, ano. tam musíš potom editor, grafik, vydavateľstvo, musí to tlačať všetko. Takže ja som s tým absolútne nemá skúsenosti a Hej. všetko si robím sám. Ano. Takže som zasa za to rád, že som Hej. si našiel aj ten postup, aj tieto informácie, aj skúsenosti, ako to funguje. A knižku si si vydal sám. Ano. A ľudia ju môžu kúpiť už aj v knihkupectvách, alebo len ty to predávaš? Nie, to mnoho, jednoducho aj cez moju stránku, mm -hmm. ale už je to aj. A v ako knihu. sa volá? Prepáč, spravujem reklamné okienko stránka moja ano. je klasické meno, to je www SK, .sk. spolu. A tam je vlastne sekcia o mne, ano. keď klikne a tam je, že motivačná kniha. dá sa to aj tak objednať, ale už aj v kníhku tu na v tých aj väčších, aj Pantarej, aj Martin. Lenže od teba, keď si objednajú, tak dostanú aj s venovaním. To je ten rozdiel, Keď, keď dajú do poznámky, že chcú ano. akože s podpisom, tak jasné. No. A musia dať do poznámky. Áno, áno, lebo je tam, je to naskladené v jednom sklade neutrálnom, odkiaľ to vlastne je ak CZ e Shop. Uh -huh. A tam, keď čo dajú do poznámky, tak mi vždycky pošľú a napíšu. Uh -huh. Rozmýšľam. A, a niečo sa ti aj stalo také, že humorné, alebo niečo zásadné, keď si tú knihu písal, že si to pri tom uvedomil, že keby nebolo tej knihy, tak by ti to nenapadlo? vieš čo, pri tom písaní tej knihy skôr tie príhody, čo mm -hmm. sú vnútri popísané, lebo ono to není len moja biografia, je tam taká, také vety, ktoré ja vlastne rozoberám na tých prednáškach a ako som sa k ním dopracoval. A veľmi sú na to prvé odozvy veľmi dobré, lebo je tam opísané, ak by ľudia nemali mať strach zo zmeny, lebo vlastne u mňa to bola životná celá zmena, ak by nemali mať strach, keď sú niečo zmeniť, tak to ich zmeniť, akým štýlom ísť do toho, jak si nastaviť hlavu a podobne. Mm -hmm. Takže Ne, lebo u mňa to není, že vygooglené, jak niektorí ano. čo robia, ale ja mám, iba tam je popísané to, čo som zažil a čo ma to naučilo, jak mm -hmm. ma to smerovalo. Takže tie odozvy sú na to fakt dobré. Jedna pani mi napísala, že to není kniha, ale Biblia, mm -hmm. že ona keď má zlú náladu, tak si nalistuje a má dobrú náladu. Áno? Až, až, tak toto funguje. Až tak niektorí napísali, alebo veľmi ma aj potešilo, že aj mladá generácia sa o to zaujíma. Som si myslel, že si povedia, to pán dôchodca sa ide o realizovať, ale Mladí fakt píšu, že prvá kniha, čo ich nenudí, mm -hmm. športovci si to dosť čítajú. Áno, tak ty si aj po, už pomerne dosť tých knížiek na to, že je to tak krátko. No, vonku. je to dva pol týždňa, no, aj, aj, takže, takže držíme palce, nech sa knižka dobre predáva. Ty si mi jednu doniesol aj s podpisom, ja sa veľmi teším. <laughs> Jasne. A že keď budem na dne, tak si ju otvorím a budem odtiaľ a sa, bude sa snažiť. A bude v nebi. A, <laughs> áno, tak akože v siedmom nebi, ja, že, že, teda, že, ma tam nevystreli niečo. Dobre, alebo to sa tiež dá všelijako. Ako, že, že budeš v nebi. Aj, vieš áno, lebo tak ja by som rozmýšľal, že skôr teda, keď, keby, že to má byť po smrti, tak ja podľa mňa skôr v pekle skončím ako, ako v nebi. Vieš, ale, v podstate to už nám môže byť jedno, lebo to si nebudeme To už pamäteť. nebudeme vedieť, teda dúfam. <laughs> Tomáš, strašne dobre sa s tebou rozpráva, veľmi dobrá energia z teba ide. Ja som naozaj rada, že som ťa mohla mať ako hostia, že sme sa stihli naozaj porozprávať o mnohých témach. Možno aj upozorniť ľudí, aby boli na tých cestách pozorní k sebe, ale pozorní aj k tým iným ľuďom, pretože jedna milisekunda dokáže človeku zmeniť život a ja vždy prosím každého môjho hostia a o také nejaké zhrnutie alebo niečo, čo sme možno nepovedali, alebo taký nejaký, že záver. Odkaz. No Hej. ten odkaz je u mňa veľmi jednoduchý, že život si treba užívať a nie prežívať a naučiť sa žiť v reálnom čase. Mhm. Že ty žijeme tu a teraz, lebo toto vysvetľujem, u mňa to je jednoduché, dozadu dve sekundy zapne si človek pás, mohol som mať úplne iný život. Ano. Teraz mám nad tým filozofovať, nie, pri jasnom situáciu žijem dopredu mať plány, mal som kontrakt na stole, všetko mohol som byť úplne inde. Ano. Takže toto ma naučilo. Takže žiť z dňa na deň, tešiť sa z toho, ako to je, lebo nikdy neviete, čo aké zmeny nastanú a sami, sami sme to videli aj v spoločnosti sa to dá. Hej, takže myslím si krásny odkaz, veľmi veľa o tom rozprávame tu a teraz, ja inak tiež dosť často o tom teoretizujem, a nejde mi to úplne a ja vždy, ale snažím Když sa. Zdiš už si teraz povedala základnú chybu, že nejde mi to, ale snažím sa, musí si povedať, ide mi to a baví ma to. Aha, no tak, dobre. asi tak, tak to nemáme teraz ešte ani ukončiť, ešte to je niečo múdre. Ešte nejaké to mašové múdro, lebo vidíš to, ako si to pekne. Múdre povedal? je povedať napríklad to, že ako sa nastavíš, funguje, ako som to hovoril. Že mali by si ľudia zvážiť, všetci sa píšte, ako začať. A hovorím, prvých 5-6 myšlienok ráno ti nastaví tvoj deň, ani si to neuvedomuješ. Preto to bolo aj o tom podvedomí, čo som hovoril. A keď si to zoberieš, každý budík ti zazvoní, trikrát ho vypneš a nadáva, že musí stávať. Potom vonku, keď prší, sneží slnko celé zle, lebo vždycky ti niečo tam nevyhovuje. Potom vidíš, že zase budeš pozerať v práci na toho kolegu vyškereného, zase ti máš zle. Potom decka ti nechcú stávať, potom zase bude zápcha do práce. Posledné sa zbadáš v zrkadle, že Ježiš Maria zase a, dojde a, dojdeš po obede a povieš si, aký som má zlý deň. Ano. A pritom si to nakonfigurovala už hm. sama ráno. Hej. Takže oni sa pýtajú, že jak to mám ja. No ja hovorím, ja otvorím oči, som rád, lebo som ich nemusel. Áno. Potom kúkne, či mám vozík pri posteli, či budem ležať neviem dokedy, či mi ho neodťahnú. Po, potom si viem, že tých problémov bude, ale hovorí sa, že dneska bude super deň, bude sa dariť. Keď tie problémy prídu a ste v tejto nálade, že sa vám bude dariť, skôr ich lepšie porešite a keď si poviete, že je ten deň zlý, tak sa to ešte prehlbí. No a v zrkadle, keď sa zbadám, tiež to není, hoci keď tiež vyzeráme Garfield, ale s tým už nič nenarobíš, sa pochválí, že ideš ďalej, že taký fešák, že takho som ešte nevidel. Vieš. Hey. <laughs> Toto sú taky, taká len prvotná myšlenka. Mm -hmm. Potom to funguje, to jak sa nastaví, že funguješ aj v práci, lebo veľa ľudí napríklad plače, že má malé peniaze. Ale neuvedomuj si, že oni tej práce investujú 70%. Keď ste zarobiť veľa, daj 120, mm -hmm. keď ťa nebaví zmeniu. Každý by si mal túto pozíciu, toto miesto nájsť. Ľudia idú na pracovný pohovor a dopredu si povedia, že ja som nervózna, ja to nedám, uh -huh. mne to určite nedajú a pritom zase si povie človek výsledok dopredu. Uh -huh. Sú to také jednoduché vety, ktoré selektujú a smerujú toho človeka tam, kde, kde chce vlastne byť, že si to povie. Takže toto tak prekopuje, vidíš? Je to jednoduché. Ja nemám, ja hovorím nič zložité. A chceli sme skončiť a ja to, to, to potom <laughs> Pardon. No. Nie, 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 lebo v podstate som to vyprovokovala, ale uh, myslím si, že, že veľmi dobre to hovoríš. Už len tú teóriu naozaj... Bo u mňa je to, u mňa to zasa z praxe, vieš? Ja kebyže sa keďže nemám to sebavedomie, že by som naletel tú prácu vyskúšať, tiež by som možno ešte doma sedel a rozmýšľal, mal som tam ísť, nemal som tam. Áno. Nie, ide, skúsiš, víš, nevíš. Hej, dobre. No, Tomáš, naozaj úžasné. Ďakujem krásne. Ja ďakujem veľmi pekne za tvoje pozvanie a verím, že ti to fanúšikom ukáže presne to, čo má, alebo dostaneš len pozitívne odozvy. <laughs> tak a keď budú negatívne, tak nevadí že aj to na sposúvanie. Presne však. tak. To vlastne áno, lebo Čím je človek silnejší? Že vyrieši problémy. Problémy sa riešia dohora alebo dodola. Ano. Treba vždy nájsť tú cestu dohora, čo nám to chce ukázať. Tak, tak. Ďakujem, ďakujem ešte raz a nech si hlavne zdravý, plný síly a nech ti vydú aj tie, tie tvoje veci, ktoré máš naplánované. Uvidíme zhodne na deň. čo bude mať, to bude. Ďakujem. Ešte raz ďakujem a ja v pekný deň prejem. Ďakujem. A čo mám ja teraz dodať na záver, naozaj neviem, pretože Tomáš tu zhrnul také, také dobré veci, že v podstate nechcem teraz okolo toho dávať uh, nejaké košaté ďalšie slovička. Myslím si, že pre tentokrát ich absolútne netreba. Budem rada, keď sa na nás pozriete aj na budúce, keď si prípadne pozriete naše staršie epizódy a keď sa vám naše podcasty páčia a zdá sa vám, že by ste chceli tvorbu podporiť, tak je to možné na účte Kofi, kde si nájdete účet podcastu odznova a dám to aj do popisu tohto videa. Takže ďakujem ešte raz za všetko, za za vašu priazeň, za to, že nás sledujete a tak ako vždy aj tentokrát želám pekné dni.